Igor Matovič má už poverenie na zostavenie vlády. Prezidentka Zuzana Čaputová mu ho odovzdala, aby našiel optimálnu zostavu. Nádejný premiér sľubuje vládu, o ktorej budú učebnice dejepisu písať ako o najlepšej, akú kedy Slovensko malo. Pani Remišová, ako si podľa vás budeme pamätať túto vládu? To ešte zďaleka nie je záver. Ten človek si to ako keby vypýtal, no a vlastne po mojom údere ona zvedla ako tulipán, takže to je mi to ľúto, ale na druhej strane inak sa nedalo. Cigániková práve prišla sa pozrieť. Čiže, ale teraz prepáč, Janka Cigániková, správa sa trošku neslušne. Povedať, že keď vyšrobuje žiarovky, tak tam plyn neušetria. Alebo nejaké informatické ma napádala, kričala, ja som kúkala, ešte hovorím, že Jana, prosím ťa, prestan tu robiť scény, lenže... Táto Igor, žena v politike Igor, za 3 roky, Igor, ako som ju zažíval, môžeš ma nechať rozprávať? Aká lobiská penty som za ti ja? 2,5 roka, prečo si toto povedal? Igor, pozri sa mi do očí, žene, s ktorou si organizoval protesty pred Bonaparte. Ale potom som zistil, na pentu, tam Boris, v Borgulovom hoteli, stretáva s Haščakom. Vzťahovo transparentný, nebojte sa, že raz sa vám to môže vypomstiť a niekto na vás nasadí volávku. Ale kľudne si nasadí to volávku, keď sa to bude dať a bude to pekná baba, tak sa s ňou aj vyspím. Ja poprosím naozaj, ešte keď sú nejaké otázky. Koľko rokov sa dožijem? 98. 98 rokov sa dožijem. A budem šťastný? Budeš veľmi bohatý a zdravý a šťastný. Áno, ale dokedy budem ešte toto možné sexovať? V ktorom roku prestanem? Medvede nezabíjajú ľudí, sú to vegetariáni. Na pani Remišovú, či vie, aká výška DPH u nás je? Samozrejme. No, je dobrá odpoveď. 21%. Vážnym veciam, ťažkú úlohu, dnes treba vypiť pár. Ešte máte jedného pacienta. Life? Oh no. It's life. OK, čiže... Študovali na vysokej škole a keby ste si ju nekúpili, tú vysokú školu, aj s diplomovou prácou, tak by ste to vedeli. Ste chrapún, pán redaktor. Už som aj chrapún. Je taká hanba vášho otca. Ako by nestačilo, že našu vládu postihla korona, ekonomická recesia, energetická kríza, vojna u susedov, ešte máme aj Igora Matoviča. Podľa našich informácií smerujú do Čiernej nad Tisou, to je na hraniciach s Ukrajinou, takže veziete niečo na Ukrajinu? Nevezieme nič na Ukrajinu, to by som musel o tom niečo vedieť. Ja teda ako nie som armádny expert, ale toto vyzerá podľa mňa ako podvozok S-300, takže v každom prípade ju zatiaľ neveziete na Ukrajinu. Určite nie. Slovenský systém protivzdušnej obrany S-300 je už na Ukrajine. Ja som čo? Kamarát, to by si kočíkoval decko, a keď dorástlo, tak si ho pretiahol. Dobre. Čo si ty zaslúžiš? Pozri! Tak toto je na trestné oznámenie, volaj políciu. To si zaslúžiš. Prídu policajti a poriešia ťa. Volaj políciu. Ukáže, ty kokso, dobrý si. Pozri. Ukáž. Oficiálne mám pomoždenú hlavu s odreninou a podvrtnutie krčnej chrbtice. Strašne ma suší, ja neviem, odtedy že to súvisí s tým nervovým systémom. Koľko je hodín? Máme tu hodinky, no ale chcel som sa aj vás opýtať, že koľko je, že čo máte za kus dnes na sebe? Ja mám tie, ktoré mám stále a sú to tie Breitlingy a je 3/4 na jednu. A koľko to stojí? Lebo oni vám vyrátali, že 40 000. Nie. Can I go one time? Next time, yeah? Marček, skorumpovania, teba si kúpili, chudáči. Odtiaľ toho budete rovnako dobre počuť, nebojte sa, vyzbrojili sme sa na vás. Skorumpovaná mafia. Ale viete. A keďže tadeto neprejdem, bude musieť bohužiaľ cúvať, takže idem asi späť. Pozrite sa, menšinová vláda je menšinová, to znamená, že má v parlamente menšinu. My celý čas hovoríme a preto som prekvapený, že niekoho to prekvapuje, že menšinová vláda dnes nemala v parlamente väčšinu. Inak ja by som vám raz aj pripomenula časy, keď sa teda menil premiér Fico za premiéra Pellegriniho a tiež ste chceli vtedy predčasné voľby. Nie, chcel. Celá opozícia chcela predčasné voľby. Naštudujte si to. Ľudia volajú po predčasných voľbách, prezident volá po dôveryhodnej a nepolarizujúcej vláde. Taká nemôže vzniknúť tým, že vymeníme pár figuriek.
taká môže vzniknúť iba v predčasných voľbách a preto my naďalej stojíme na strane ľudí, ktorí hovoria, a ako som aj teda ukázal z toho grafu, absolútna väčšina ľudí chce de facto novú vládu.